Zdravím priateľa, máme tu novú pracovnú ponuku a to v Nemecku v mestečku Bonn. Hľadá sa pomocný kuchár a hlavný kuchár. Platovo je to rozdielne pomocný kuchár 2800, potom už od uvaženia zamestnávateľa o platovom navýšení a hlavný kuchár platovo začiatok 3200. Takisto sa počítajú sezónne tringelty a navýšenie tiež podľa skúseností a pracovitosti. Takže ak máte záujem, nebájte nás kontaktovať, či už v správe telefonicky alebo na e-mailovej adrese. A znova zopakujem, ako v minulom videu, ak máte záujem len o informácie a nie o pracovné ponuky, lebo si nie ste istí, tak nás aj tak nebajte kontaktovať, my vám odpovieme na všetko.